Je tu robota! Idem po fúzik. Máme ženu 63, sťažuje sa na silné bolesti brucha. V akej oblasti? Tu a tu. Ale poprosím nejakého pekného pána doktora, keď už som tu, dobre? A pán doktor, dobre? To je pacientka pre vás. Bolesti v oblasti brucha, možno vredy, možno krče uvidíte. V poriadku, vyšetrujem sám. Možno vredy, možno krče uvidíte. Ja mám uši a oči aj vzadu, Valéria. Vážne, to ste museli zožrať svoju dvojičku ešte vo vývoji a nechať si nejakej časti tela. Haló, ženy, upokojme sa. Ja som pokojná, len som vám prišla odovzdať vašu prvú pacientku v tejto nemocnici. To mám ale dnes šťastný deň. Hneď stretnem takéhoto fešačiska. Ste presne môj typ, taký tmavý, snedý. Koľko máte rokov, pán doktor? RTG sono. Dobre. Má 45, pani Teleková. To nie je nič pre vás, je príliš starý. Ježiši, to je kráva. My si tu ani neškrtneme. No čo, ja si tu sotkám, vyložím nožičky a budem sa na to divadlo dívať. Dievčatá, vy nemáte nič na práci? Všetko vybavené, žiadne papierovačky? Vy nie ste naša šéfka. Nie? Naša šéfka je Valika. Uvidíme dokedy. Moja.